povedať jednu pikošku. Už v roku 1248 jeden franský biskup povedal, keď sa pozeral na túto, keď navštívil Karpatskú kotlinu, že jak mohol Pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi, malými koníkmi dokonca. Toto povedal biskup, je to napísané, doslovne je to napísané a skutočne teraz po rokoch, po viac než 800 rokoch, tí mongoloidi už nejak vymizli a ja neviem, kto ich civilizoval. No asi ich civilizovala tá slovanská krv. Bohužiaľ, bohužiaľ. A neviem, či sú vôbec Maďari, títo Maďari, ktorí si hovoria, ako že sú Maďari. Ja si myslím, že sú z 90% majú slovanskú krv a len z 10%, alebo možno z 10% zostalo v nich tá staromaďarská krv. Ale hlásia sa tvrdo, jak blázni k Turulom a k ďalším šialenstvám.